No tak ideme, posledný boxík. Keby sme dúfali, že bude najlepší, čo aj dúfam, ale to by musel prekonať dobre, lebo podpis hala, miestna, podľa mňa sú super. A Dušeno tam taktiež. Tu by malo byť, tuším, 20 balíčkov po 6 kariet. Dva, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 10. Dám to asi na jedno video. Uvidím. Tak, držím všetkým palcom. Snáď už aj toho brodera vyťahnem. Bejsky sú to krásne. Veľmi rád by som aj bejset zozbieral. Tak ideme. Patrice Bergeron. Henrik Lundqvist. Josh Harding. Dennis Wideman. Máme tu prvú podpisovku. A tuším, že Nashville som si vybral ja. Tak, zostal na mňa Nashville, tak nevadí. Viktor Bartley, alebo Gartley. Viktor Gartley. Pre Nashville. A na roky Radko Gudas. Podľa mňa fajn meno. Do Česka pôjde. Alebo na Slovensko Čech. Tuukka Rask, Ryan Callahan, Tuomo Ruutu, môže snad z New Jersey, Mika Kiprusov, Joe Thornton a Rocky Igor Bobkov. Steve Mason, teraz už za Filadelfiu. Semyon Varlamov. Ryan Kesler. Nick Schultz. Rocky Harry Pessonen. A máme tu Die-Cut Immortalized Sidney Crosby pre Pittsburgh Penguins. Pekná karta. Tu nevyčnevajú nejaké tieto. Sú to veľmi pekné karty. Jedné z najkrajších, aké podľa mňa existujú vôbec. Na zem kadry. Ľubo Višňovský. Cam Ward, Niklas Bäckström, Jason Pominville a pokračujeme v českých nováčikoch Tampa Bay Ondřej Palát. No a dúfam, že to nepôjde takto až do konca, že samé bejsky v podstate. Ešte tam toho je dosť, ale neviem, čo tu je garantované. Kyle Turris, Jimmy Howard, Jiří Hudler, Patrick Marleau, máme tu Rocky Alex Petrovič a máme tu inzertík pre Chicago Blackhawks. Endless Impressions Bobby Hall. Toto je tuším Prism verzia. Pekný inzertík.
Len aby toho bolo viac. Chris Letang, David Desharnais, Torrey Krug, už nejako nováčik, Dustin Byfuglien, Nicklas Backstrom a Rocky Anthony Peluso. No dúfam, že to nebude takto pokračovať až do konca. Brad Richards, Jeff Skinner, Micah Mallory, Logan Couture, Glenn Hanovský, pre Calgary nováčik. A máme tu jednu goldku bez limitu. A nie, je to limit je 10 do 7 z 10. Takže dobrý limit, podľa mňa. Je to Rick Nash. Karta je to veľmi pekná. Rangers pôjdu do Česka, tuším. No ale aj tak sa mi to nezdá nejak nič moc, podľa mňa zatiaľ. Je tam ešte väčšina na stole, ale uvidíme. Brian Gionta, Dion Phaneuf, Josh Bailey, Milan Hejduk, Ryan Getzlaf, toto je tuším Prism verzia. No neviem, Ryan Getzlaf. Áno, je to Prism verzia, ten Getzlaf. Taká lesklejšia by mala byť. A nakoniec je tu Filip Forsberg. Rocky. Tu sú tuším len 2 podpisy garantované. Tak dúfam, že to nesklame. Jordan Staal, Jason Spezza, Henrik Sedin, Ryan Nugent Hopkins, Jason Akeson pre Filadelfiu. A máme tu podpis. Meno je to podľa mňa slušné celkom. Aj keď asi nepredvádza to, čo by mal. Za Rangers opäť Carl Hagelin. Rangers sa dneska tiež celkom darí. Ale ešte by nás tam mohli čakať nejaké hitíky. Niklas Kronwall, Marc-Andre Fleury, Andrej Markov, Alex Ovečkin, nováčik pre Columbus, Shane Collins. A máme tu pivotal player pre Tampa Bay Lightning, Steven Stamkos. Ideme na druhú polovičku. Tak nech sa to zadarí aspoň to viac. Brandon Shen, Mark Scheifele, Zach Parise, Saku Koivu,
Opäť nováčik pre Tampa Bay, Alex Killorn. Tampa tiež má inzertíky v tomto. A je tu jeden inzertík, jeden pekný pre Montreal Canadiens. Initial Impressions, Braden Gallagher. Pekná karta. Pekka Subban pre Phil Kessel, Michael Butker, Brent Seabrook, Rocky Nail Jakubov, takže pre Edmonton. A toto je Prism verzia taká lesklá Ryan O'Reilly pre Colorado. Michael Grabner, Tyler Myers, Chris Stewart, Devan Dubnik, James Reimer, Rocky Tom Wilson pre Washington. Craig Anderson, Henrik Zetterberg, Daniel Zubros, Ken Fowler, Shane Doan a Austin Watson, Rocky pre Nashville. Ryan Miller, Derek Stepan, Corey Crawford, Jay Bouwmeester, Taylor Hall a Karl Soderberg. Takto sa mi to nepáči, že zradu mám bejsky. Ešte tu máme 5 balíčkov, tak snad dá čo aspoň. Sidney Crosby, Carey Price, James Van Riemsdyk, Jordan Eberle, Blake Wheeler a doslova bejsky Rocky Charlie Coyle. Evgeny Nabokov, Eric Staal, Jared Spurgeon, Jonas Hiller, Gideon Roll, Rocky Emerson Etem. No tak toto ani mňa nebaví. Príde ma celkom zatiaľ sklamali. Čo už. Fleer Retro bol podľa mňa oveľa lepšie ako toto. Mika Zibanejad, Pavel Daciuk, Evgeny Malkin, Gabriel Landeskog, Jake Allen a Rocky Chedruvedel. Buffalo. Posledné 2 balíčky. No dal som Prism nakoniec, lebo som myslel,
aby to osviežili, ale nič moc. Tomáš Plekanec, Zdeno Chára, Ryan Smith, Jay Gardiner, Danny Hitley a Rocky Dave Dzierżynski. Všetko samé bejsky. Čo už. Je toho kopa. Tohto boxíku mi je ľúto dosť. Škoda. Mohli sme za to mať ďalšie retro fliere. Tak uvidíme ako na budúce. Možno na budúce. Tu zase nič. Cody Hudson, Chris Phillips, Brandon Dubinsky, Alex Tin, Sam Ganier a Rocky Patrick Gordelau. To je všetko. Čakal som toho viac, no. Prism asi sklamali najviac. Dáme si ešte rekapituláciu. To priedím. Tak som čakal to viac. Na pár inzertov a konec. Nič viac. Vo Flea Retro v každom balíčku 2 inzerty. No, sa nedá porovnávať. Čo už. Takže roky sú Pesonen, Bobkov, Gudas, Petrovič, Palat, Hanovský, Akeson, Forsberg, Collins, Killorn, Gordelau, Dzierżynski, Ruvedel, Etem, Coyle, Sodenberg, Watson, Wilson, Jakubov. Inserty, Initial Impressions, Brendan Gallagher, bez limitu je to. Sidney Crosby, Immortalized, Bobby Hull, Impressions, Steven Stamkos, Pivotal Players, Victor Bartley, podpis a 2 najväčšie hity, keď to môžem tak povedať, pre Rangers, Karl Hagelin, podpis a Gold Curry Kaneša, limit 7 z 10. Tak, to je celý group break. Snaď sa zúčastnite aj na budúce. A tu asi najväčší hit tohto breaku, Taylor Hall s podpisom. Tak to snažím sa to dneska potriediť a uvidíme, čo sa dá robiť. Majte.